Dnes sa pozrieme na jednu klasickú pascu v talianskej hre. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri sledovaní tohto videa. Predtým než začneme s prvými ťahmi, ale nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu a prípadne like na video alebo do komentára mi napíšte, aké otvorenia zvyknete vy najčastejšie hrávať. A teraz sa už poďme na to pozrieť. Talianská hra začína štandardne ťahmi E4, E5, jazdec F3, jazdec na C6, teda napadol pokryl, strelec na C4, strelec na C5, úplne klasika, C3 s plánom D4 vlastne obsadiť to centrum. No a tu zahrá teda čierny pomerne logicky D6, zatiaľ je všetko v poriadku, ide D4, je napadnutý teda ten strelec. Tu je asi najlepšia odpoveď naozaj aj vyhodiť toho pešiaka na D4, biely to vezme, no a je napadnutý strelec. On má teraz v podstate dve možnosti. Jedna je ustúpiť na B6, čo môžeme považovať za také ako keby pasívnejšie, alebo druhá je strelec na B4 a dať šach, čo je už ako keby lepšia možnosť. No a čierny sa rozhoduje práve pre ten šach a bielý tu má teraz veľa možností, alebo viacej možností. Jeden je napríklad strelec na D2, s tým, že v podstate tých strelcov by dal hneď ako keby na výmenu. Druhá možnosť je jazdec na C3, čím teda dáva tomu strelcovi jazdca do cesty, ale v podstate ten jazdec tu je následne vo väzbe, takže sa nemôže pohnúť. Alebo je tu ešte jedna taká, že veľmi zaujímavá možnosť, ktorá sa nehrá veľmi často, ale je to také, že ustúpiť kráľom na F1. No a tu sa aj ten biely rozhodol, že ustúpi na F1, čo asi nie je úplne to najlepšie, ale zvádza k takému, že bože môj, čo ten biely zase zahral, a čierny teda veľmi intuitívne pokračuje ako keby v tom vývine, jazdec na F6, napadne pešiaka, zároveň si robí ošádu, proste jazdec na F6 je presne ten ťah takzvaný z automatu, ktorý na 99% každý čierny hráč zahrá. No a tu v podstate spadá hneď ten čierny do takej jednoduchej pasce, pretože biely zahrá D5, napadne toho jazdca, jazdec musí niekde proste ustúpiť, napríklad na E7, a prichádza dáma na A4 šach a zároveň je napadnutý vlastne aj ten strelec na B4. No a v tejto chvíli biely v podstate vyhráva partiu, lebo čierny musí tomu šachu zabrániť napríklad ťahom na C6 a my teraz jednoducho vezmeme strelca na B4. Máme o figuru viacej a síce ten náš kráľ tu stojí ešte tak všeliako labilne, ale s tou figurou viac by sme mali partiu bezpečne vyhrať. Verím, že sa vám táto možno taká netradičnejšia pasca páči. Naozaj vyskúšajte niekedy zahrať v tejto výstavbe to spomínané kráľ na F1, je to dám ešte raz naspäť, kráľ F1. A garantujem vám, že hlavne teda v bleskových hrách na 99% tí čierni zahrajú jazdec na F6 a vlastne hneď spadajú do tejto pasce z D5. Ďakujem vám za pozornosť, teším sa na vás pri ďalších videách, nezabudnite dať odber kanálu, alebo like, alebo komentár. No a vidíme sa na budúce. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.